Mercedes-Benz je jednou z najrešpektovanejších automobilových značiek na svete. Mnoho z jeho modelov sa stalo skutočnými legendami, presne takými, akým je dnes predstavený Mercedes-Benz 300 CE. A ja som strašne rád, že Martin nám dnes predstaví svoju úžasne zachovalú V124 vo verzii Coupé, takže máme sa na čo tešiť. A prvá otázka na teba, prečo práve toto auto? Toto auto bolo v podstate od môjho detstva úplná legenda, kedy som sedel väčšinou na zadnom sedadle. Radoval som sa z jazdy, keď ho môj otec šoferoval. Nie je to konkrétne a mali sme obrovské biele kombi v roku 94 alebo 5, presne si to nepamätám. A bol to 3-litrový hladký diesel. To keď niekde otvoril, tak všetci padli na zadok, lebo to bol motor nevydaných rozmerov v tej dobe. V podstate od tej doby som ho tak nejak stále evidoval a chcel som ho, ale viac sa mi páčili samozrejme tieto športové verzie. Ono nákup takéhoto auta nie je nikdy vhodný čas. Všetci ti povedia, že nerob to staré auto, s tým budú problémy, veľa peňazí. Ale kúpuješ srdcom. Kúpuješ srdcom, hlavne. Tak na denné vozenie je treba povedať, že máš úplne iné auto. Toto stojí v garáži, zamknuté. Ako si sa dostal k tomuto autu? Ako išiel si na inzeráty, alebo ti z neba spadlo? Moje prvé kúpe, 124 kúpe bolo 230, ktoré som dovezol z Nemecka. A to bol veľmi dlhý proces. To som 2 mesiace prosil všetkých kamarátov, nech mi to donesú. Ten povedal, takú sumu, to bolo vysoké, však to bolo viac ako auto pomaly. Takže bol som zúfalý, ja som tam chcel ísť sám, to bolo na konci Nemecka, nemalo to značky, bolo to odhlásené, bol to veľký problém, až mi ho pred 2 rokmi presne v deň mojich narodenín doniesol na hoteľovke kamarát. Taký darček. Dodnes si pamätám, aká to bola nepopísateľná radosť, keď som do toho auta prvýkrát sadol som do toho a som neveril, že sa to stalo realitou. Že sedím v tom svojom aute, ktoré som už asi pol roka chcel. Pozeral som ho na internete, prosil som každého, aj mi s tým pomohol. A čakalo na teba? Čakalo na mňa, počkalo si na mňa. Potom to si predal, dôvod predaja bol hlavne to, že to bola 230. Áno, ja som vždy chcel 6-valec. A toto je 3-liter rádový 6-valec. A to je presne to, čo som chcel od prvého momentu. Toto si odkiaľ doniesol, toto auto? Toto je konkrétne z Čiech, ale bolo predtým v Nemecku dlhé roky. Pán z Čech bol druhý majiteľ. Dovezli sme z povlastnej osy s kamarátom. Bolo v stave, že sa na ňom dalo jazdiť, ale tým, že už poznám choroby týchto aut, tak už som vedel, že kde sa presne pozerať a kam sa pozerať a z bezpečnostných dôvodov sme vymenili kompletne prednú nápravu. To auto má 27 rokov. Tvoj cieľ je to auto dostať do akého stavu? Ultimátny cieľ je čo najoriginálnejší stav. Z toho dôvodu aj mám vnútri originál rádio, ešte ktoré prišlo v roku 90 z výroby, kazeťák. Pokiaľ to bude možné, budem držať úplne top kondícii aj originál. A hovoril si mi aj takú pikošku, že bolo to s bielými smerovkami, ale proste ty to chceš držať teda originál, tak si dal naspäť tie oranžové. Presne tak, lebo biele smerovky sa originál dávali na tie autá až od roku 93, kedy bol facelift a na tento predfaceliftový model sa dávali vždy oranžové smerovky. Cieľ na najbližšie obdobie s týmto autom je? No, hneď najbližší cieľ je zadná náprava. Kompletne pôjde dole celá nápravnica, všetko pôjde dole. Ošetria sa také drobné hrdze, ktoré na náprave vzadu bývajú. Vymenia sa všetky brzdové trúbky, také v podstate veci, ktoré musíš spraviť, ak si chceš auto nechať. Keď som si ja sadol do toho auta, tak som naozaj videl, že to je extrémne zachovalé. Snad jednu jedinú vec, čo som našiel, je, že troška vydretý volant na jednej strane, čo je absolútne minimálna námaha to spraviť. Hrdzavé, rozmlatené, oškrabané, nič z toho tu nie je. A čo ma zarazilo, ďalšia vec je tá výbava. Dokonca to má ABS-ko, má to ASR-ko. A hlavne také pikošky sa mi veľmi páčia, ako je podávanie tých pásov. A samozrejme plná elektrika tu je. Dokonca sú tu dofukovateľné sedačky, čo som videl. Áno, áno. A fungujú stále? Áno, funguje. Sa tomu hovorí ortopedická sedačka, originál vo výbave. Je tu niečo na tom aute, čo nefunguje? Myslím si, že šíber, áno. Na šíbre nefunguje poloha vyklopenie hore. Ale okrem toho na celom aute funguje všetko? Okrem toho funguje absolútne všetko. Wow. Koľko si už na tom nabehal kilometrov asi? Na tomto asi 2000 km. Asi 2000, čiže nič moc. Nič moc, no. Toto je taký, tak spoznávame. To s bežným autom na denné vozenie to nacúvaš toľko za rok s týmto. Jedna z výborných vlastností na tomto aute je, že ťa zastavujú ľudia. Áno, robíš si kamarátov všade. Pumpárová dcéra a tak, nie? Áno. Príjemný zážitok bol, že som zastavil na benzínke a jeden pán vyskočil z podobného Mercedesu, mal kabriolet a tiež ma začal ospevať, aké to bolo auto, že on také mal kedysi, ale ho predal a potom mal jeho otec také. Ale celkom úprimne povedané, asi by si nemal taký úspech, ak by si jazdil v tom kombíku teraz. No to asi nie. Že ten kupak je predsa len iný. Ja absolútne milujem ten dizajn, myslím si, že zostalo veľmi pekne, či exteriér alebo interiér. Ten je podľa mňa výborne urobený, keď si zoberieš, že bol navrhnutý niekde počiatkom 80 rokov. Tak nie, no. To je úžasné niečo. A takisto milujem ten dizajn, ten beztlpikový. To znamená, že to, čo malo potom aj CLKčko druhej generácie, v podstate to má aj E-Coupe v dnešnej generácii. Čo sa týka náhradných dielov na toto auto, dajú sa kúpiť aj
bežné, dajme tomu druhovýroby, alebo musíš všetko originál kupovať? Dá sa to dokonca úplne bežne zohnať. Tým, že tieto auta ešte behajú dodnes, tak na to zohneš úplne všetko. Úplne. Samozrejme, že také veci, ako je domček riadenia, alebo nejaké také si úplne... spomínal gumička Šíbera? Áno, gumička Šíbera. To som preventívne menil, gumičku Šíbera, a keď mi povedali Mercedesi cenu, tak... A tá bola len za tú gumičku hore? To bolo to 180 eur. 180 eur za kus gumy. Za kus gumy z roku 2007. A zase máš istotu, že ťa to prežije, tá gumička. No určite. To ešte tvoje deti sa budú jašiť s tým Šíberom. Myslím si, že áno. Dúfam. A čo je taký typický problém tohto auta, alebo slabina? Keď ľudia zanedbajú takú pravidelnú starostlivosť, nejaké výmeny čapov a takéto veci, tak na ramenách je guľový čap, ktorý keď je zanedbaný, trpí, tak tá vazelína z toho púzdra sa vymije a začne ísť na sucho. Už som videl veľa fotiek a veľa záberov, preto som to práve preventívne vymenil. Sa ti ulomí ako keby riadenie a máš koleso kolmo. To si neviem dosť dobre predstaviť. Čiže toto si preventívne menil. To som menil. Spomenul si aj tú hrdzu. Býva hrdza na klasických miestach, ako sú tieto blatníky. A potom v podstate pod týmito veľkými plastovými krytmi sú diery náprahy. Vtedy fungovali zdviháky tak, že bola taká ako keby rúrka, ktorá sa zasunula do takej väčšej rúrky a tamto okolo toho býva hrdzavé. To je 95%. Ale netrpelo to na hrdzu tak, ako tie neskoršie Mercedesy z prelomu milénia. To je strašidelné niečo. A ktokoľvek si chceš starší Mercedes pozrieť z tých rokov, tak máš takmer 100% istotu, že je zožratý od hrdze. Alebo keď není, tak ho už robili. Áno, presne tak. Vtedy vieš, že bol búraný. Áno. Dobre, myslím si, že o aute sme si povedali takmer všetko, čo nás na tento moment napadlo. Poďme sa teda previesť, pretože to je asi tá podstata toho auta. Treba jazdiť. Tak. Teraz počkám. Krása. To je taký úžasný detail toto, že... Veľa mysleli tí ľudia vtedy, keď vyrábali tie auta. Čo ma vždy fascinovalo, to je v Mercedesoch tá hviezda. Keď ideš, tak nad kapotou to svieti, že stále vieš, čo ideš. No? Presne. A tento neskutočne veľký volant, s ktorým máš pocit, že sedíš v Ikaruse a že točíš obrovské kilometre s ním, ale to k tomu patrí. Ale ja som naozaj príjemne prekvapený, to auto, aké je plávne na týchto cestách. A ďalšia, čo ma prekvapuje, je tie okná. Sú bezrámové, plus bez stredového stĺpika, bez bečkového. Takže som mal obavy, že po tých 30 rokoch to bude fúčať jedna rada, že mi vyfúka trvalý normálne, ale absolútne nič. Ako je to... A ty si nerobil vlastne tieto... Absolútne nič som s tým nerobil. To sú ešte všetko pôvodné veci. No ten šedzalec je pekne počuť, keď je dažďák. Ináč z karosérie, čo pasuje zo sedánu na toto auto? Je tu vôbec nejaký diel? Napríklad predné blatníky sú ako na tom? V podstate po koniec predných blatníkov je to absolútne identické s kombi aj so sedanom. Napríklad predná náprava je identická absolútne so všetkými 124-kami, aj zadná náprava. V podstate jediný rozdiel, ktorý toto auto má, je iný sklon okien, strecha, zadné okno, zadná kapota. Zadné svetla so sedanom? Zadné svetla so sedanom sedia. Áno. Takže dobré, no, nie je to až také, že by si sa musel úplne báť, že teraz oškrám niekde nárazník alebo čo, tak nezoženiem to. Mám ja. Zoženieš, no keď si taký frajer, že si dopravíš originál, tak si kúpiš v servise, dokonca v Mercedesi dodávka náhradných dielov na takto staré auto sú 2 dní. 2 dní? Wow. Neuveriteľné. Čokoľvek si objednáš, veľmi dobre to funguje. Absolútne žiaden diskomfort akustický to nie je. Čo som veľmi milo prekvapený. Takisto ani z podvozku žiadne rány, nič. A to si povedal, že zadná náprava ešte len čaká na svoj repas. Zadná náprava je úplne pohodná. V podstate ono bolo známe o tejto triede 124, že ona bola predimenzovaná na svoju dobu. A práve myslím si, že toto boli tie auta, kedy si tie automobilky budovali tie mená, tie kvality. Presne tak. Že toto si tí ľudia zapamätali, že Mercedes je dobrý, vydrží. Generácia 123 a potom 124, čo bola táto, tak to boli presne tie autá, ktoré vybudovali imidž Mercedesu, z ktorého on ťaží doteraz. Toto je ten ortopéd? Áno, toto je ten ortopéd na palube. Musíš to troška jedno také staršie. Musíš viac tlačiť. To je jak v Ikaruse, keď bola, keď išiel ten šofér. Vzduchové sedačky, no. A proste funguje to. To je na tomto úžasné. A páči sa mi, že napríklad už to mali teplomer v tej dobe. Aj digitálny samozrejme. Tie budíky sú veľmi nadčasové a veľmi nadčasovo podobne sú urobené v BMW, kde napríklad E30 mala úžasné budíky a plus minus sa toho držali ešte hodne dlhú dobu. Teraz ideme na tom kruhovom objazde, to je krásne vidieť, že to je vlastne také GTčko, že to nie je športové auto. Alebo aj s tým volantom, keď točíš, tak točíš normálne motorový. Cítiš, že sú to metre, čo natočíš. Áno.
Ale napriek tomu rozbitému asfaltu ja sa musím opäť vrátiť k tej jazde. Auto je očividne ešte nejakým spôsobom znižované. A možno športový nejaký podvozok, ale... Tak... Nej sa zblázniť, nevytrá sa to dušu z teba. Vôbec. Pri normálnej jazde aj tá 4-stupňová prevodovka po tých rokoch stále nejakým spôsobom veľmi príjemne tam dáva tej rýchlosti, nie je to nejaké vyslovene trhané. Videl som pod kapotou, že tam idú rôzne hadičky aj do nádržky ostrkovača a spomínal si, že tam je taká rarita. Áno, je chladiaca voda, ktorá chladí motor. Je bypass urobený do nádržky ostrkovača a tým pádom sa ti nestane, že ti zamrzne voda v zime. Plus to, že do tých trísiek na kapotu je hadička a tam v nej sú vedené dva káble, ktoré sú blízko seba, tie odporový drôt. Áno. Tie odporové drôty, vždy keď zapneš motor, vždy sa zapnú a vždy ti roztopia, aj keby ti zamrzlo v hadičke. Tak. Úžasné, ako na tie roky, hlavne keď zoberiem, že to je niekedy z 80 rokov auto. Tieto auta v tejto ére navrhoval taliansky dizajner Bruno Sacco. Veľa týchto Mercedes náčencov ho má úplne za boha dizajnu. Sa mi ešte páči aj ten feeling v pedáli, je vedený z podlahy, presne ako majú bavoráky. Tak. Že ten pocit, keď na ňu zošlapneš, je úplne iný ako tých bežných, ktoré visia z povaly a ti tam tak... Áno. A hlavne cítiš tam to lanko, že to není nejaký snímač zo šlapnutia plynu, ale tam je ten pevný prevod, no tam ťaháš lano, ktoré ťaha ďalšie ťahlo v motore, ktoré ťaha ďalšie ťahlo. Tam, no. Fú. Celkom dobre, na 30-ročné auto, výborné. A sedačky napríklad také si chcel niekedy prečalniť, alebo to necháš takto? Nechám to takto. Práve ja keď som auto kupoval, alebo keď som sa pozeral po tomto aute, tak som vyslovene išiel po týchto modrých textilných sedačkách. Táto konfigurácia, ako je toto zebrano obklad, plus tento modrý interiér, to je to, čo si ja pamätám. To sú tie záblesky z detstva, kedy si pamätáš, že aha, tá sedačka, tá modrá, to je to čalovanie, čo som chytal. Toto presne chcem. Ja som nechcel ani kožu, ani inú farbu. Ja som vyslovene išiel presne po tomto. A určite cítiš, že tá sedačka po 27 rokoch nestratila absolútne nič na pohodlí. To je bomba. Ona je akože stále aj vizuálne veľmi zachovala. Posledná vec, ktorá ma zaujíma je, či vôbec uvažuješ nad tým, že by si toto auto niekedy vymenil? A ak, tak čo si myslíš, že by ho mohlo nahradiť v tvojich očiach? No pokiaľ to bude možné, tak si to auto určite nechám. Čo to pôjde. Verím, že možno pre ďalšie generácie moje. Ale ak by to šlo, možno, že by som ho nepredal a možno doplnil. Dávnejšie som pozeral po 560 SEC. Je to ako keby kúpe z S-kovej triedy. Čiže tvoj cieľ je auto si nechať a v ideálnom prípade dokúpiť, ale stále sa bavíme o tej istej generácii aut. Čo znamená, že je to opäť neskoré 80. roky. Jednoznačne. Od polky 80. do polky 90. rokov sú podľa mňa najlepšie auta.